Dnes sme sa vybrali do Lačnovskej Tiesňavy v regióne Lipovce-Lačnov v Prešovskom okrese. Toto územie je zaujímavé tým, že nachádza sa na ňom Národná prírodná rezervácia Kamenná Baba. Je to tiesňava vytvorená dolomitmi. To územie je veľmi atraktívne práve tými svojimi bralami a v tomto zimnom období verím, že sa nám podarí uvidieť aj nejaké ľadopády. Nachádzame sa v Národnej prírodnej rezervácii s 5. stupňom ochrany. To znamená, že platí tu najprísnejší stupeň ochrany a jedna z vecí, ktoré vlastne by mali akceptovať všetci návštevníci, že majú sa pohybovať len po vyznačených turistických chodníkoch a neschádzať z trasy. Je to útvar, ktorý vznikol pravdepodobne zrútením časti jaskyne. Nachádza sa na hrebení a je často navštevovaný a je to taká, by som povedal, jedna z tých hlavných zaujímavostí a atraktivít tohto územia.